Vyberáte si pláž a neviete, čo znamenajú rôzne skratky a anglické názvy? V tomto videu si to vysvetlíme. Každý výrobca plášťov to má inak, teda iné zmesy, iné bočnice, iné názvy, je to trošku aj z toho marketingového hľadiska, aby sa to lepšie predávalo a nepodobali sa tí výrobcovia navzájom. My si to budeme ukazovať na výrobcovi Maxis a ideme si teraz rozobrať plášť úplne do podrobností, každú jednu jeho časť. Veľmi rád by som vám aj poradil, ako na plášťoch ušetriť, spomeniem to na konci videa, kde vám poviem, ako to robím ja a na akých plášťoch jazdím. Takže ideme na to, petka plášťa, to je táto najvnútornejšia časť, ktorá sa dáva do ráfika. A vždy keď počujete, že nesadla mi tam petka, alebo musíte dať petku úplne do stredu ráfika, tak v podstate sa jedná presne o túto vnútornú časť. Tá môže byť z rôznych materiálov. Taký najbežnejší materiál je kevlar, sú to v podstate aramidové vlákna, ktoré sú vo vnútri. Ten materiál je ľahší oproti drôtu, ktorému sa budem venovať neskôr a hlavne sa dá ten plášť aj zohnúť, teda viete si ho zložiť a ušetríte tým miesto. Drôtená petka má trošku vyššiu hmotnosť, keďže máme tu drôt, ktorý je po celom obvode plášťa. Využíva sa hlavne pri takých zjazdovejších plášťoch, keďže tam nedbáme až tak na tú hmotnosť. Drôtená petka je použitá aj pri trošku lacnejších plášťoch, keďže je to jednoduchšie riešenie ako kevlarová petka. Taký tretí typ, o ktorom nie je veľmi počuť, je petka z karbonových vlákien, áno, počujete správne, tá sa používa hlavne pri takých lepších cestných plášťoch. Petky máme za sebou, z mojich skúseností niektoré idú nahodiť na plášť jednoduchšie, niektoré naopak náročnejšie. Kľudne mi to môžete napísať aj dole do komentáru, ktorá vám išla na jednoduchšie. Casing je z anglického názvu a v podstate o čo ide, je to taká základná konštrukcia plášťa alebo také celkové obalenie plášťa. Čím je ten plášť určený viac do agresívnejšieho terénu, tým má týchto vrstiev viac, prípadne aj z rôznych materiálov. Samozrejme, treba si uvedomiť aj to, že čím je tam tých vrstiev viac, tým stúpa aj tá hmotnosť, takže tá hmotnosť stúpa hlavne pri tých enduro alebo takých už zjazdových plášťov, kde je naozaj dôležité, aby ten plášť bol masívny, aby ste ho hneď neprerazili. Maxis má dva druhy casingu, prvý je single ply casing, čiže jedna vrstva nylonu a druhý je dual ply casing. Casingy môžu mať rôznu hustotu vlákien a tento údaj nám označuje TPI. Čím je toto číslo vyššie, napríklad pri Maxise 120 TPI, tým je ten materiál jemnejší, pružnejší a ľahší, čo je lepšie pre valivý odpor. Materiál s menším údajom TPI, teda napríklad 60 TPI, je určite odolnejší a menej náchylný na poškodenie. Zároveň je ale aj ťažší, takže sa používa hlavne pri zjazdových plášťoch. Je dobre vedieť, čo tento údaj TPI znamená, ale netreba si z môjho pohľadu podľa toho úplne vyberať plášť. Mňa skôr zaujíma bočnica a zmes. Bočnica plášťa je táto bočná strana na plášti. Samozrejme môže siahať až vyššie, ale z takého bikerského slangu to voláme bočnica plášťa. Pre jazdu v lese ponúka Maxis rôzne typy bočníc, a to Exo, Exo Plus, Double Down a DH Casing. Maxis to má urobené takto postupne, rovnako to majú aj ostatní výrobcovia. V princípe o čo ide pri výbere, keď máte plášť, ktorý je menej masívny, teda je tam tenšia bočnica, tenší ten materiál, tým bude ten plášť ľahší, ale naopak, potom keď idete do terénu, je tam väčšia pravdepodobnosť, že ho prerazíte. Pokiaľ máte ten najtvrdší alebo plášť, ktorý je najmasívnejší určený, fakt, že do ťažkého terénu zjazdový plášť, tam je tá bočnica naozaj pevná, avšak ten plášť je veľmi ťažký, čo neoceníte hlavne, keď idete na nejaké výlety. Čiže vždy si tam musíte robiť kompromis a kľudne sa poradte aj s predajcami, pokiaľ ste niekde na predajni. Výrobcovia robia plášte z rôznych zmesí, takisto to máme aj tu. Single compound, dual compound a triple compound, takzvanú 3C, čiže jedna zmes, dvojzmes alebo trojzmes. Jedna zmes a dvojzmes sa používa skôr pri takých jednoduchších plášťoch alebo napríklad aj pri plášťoch na zadné koleso. Ja osobne mám tiež na zadnom kolese dvojzmes, aby sa menej vyšúchala.
Najlepšie plášte sú z troch zmesí, keďže tam si výrobca kombinuje tri rôzne typy zmesí, čiže najmäkšiu a tú tvrdšiu a strednú zmes a kombinuje si ju tak, aby bola vhodná na danú disciplínu. Čiže napríklad pre zjazdový plášť je veľmi nevyhnutné, aby tam bola čo najmäkšia zmes, pretože ten plášť sa musí doslova prilepiť na ten terén, aby podržal jazdca v každej chvíli. Ako viete, o akú zmes sa jedná, je to označené zvyčajne na boku plášťa, prípadne je to podľa farby, niektorí výrobcovia robia dokonca pásy cez celý plášť v rôznych farbách, aby ste vedeli, aký plášť si dávate na daný bicykel. Ako zistíte, či sa jedná o bezdušový plášť alebo plášť, ktorý musíte použiť s dušou? Zvyčajne to nájdete na boku plášťa, v tomto prípade sa jedná o tubeless ready plášť, to znamená, že tento plášť je bezdušák. Môžete to nájsť na rôznych skratkách, to je skratka TR, avšak iní výrobcovia používajú taktiež rôzne skratky, zvyčajne tam je slovičko tubeless, čo znamená, že ten plášť použijete bez duše. Nie každý plášť si bude rozumieť s akýmkoľvek ráfikom alebo s akoukoľvek vnútornou šírkou ráfika. Tu máme označenie VT, čo je White Trail a v podstate jedná sa o to, že tento plášť je určený na vnútornú šírku ráfika 30 až 35 mm. Na tento údaj si naozaj veľmi dávajte záležať a dávajte si pozor, pretože pokiaľ si zoberiete plášť, ktorý je určený na širší ráfik a dáte ho na uší ráfik, nemusí fungovať správne, nech je aj v tej najlepšej zmesi. Jednoducho, bohužiaľ, pokazíte tým vlastnosti plášťa. Moje skúsenosti, na akých plášťoch jazdím a ako ušetriť pri výbere plášťov. V prvom rade si treba uvedomiť, že predné koleso vedie stopu a preto na prednom kolese mám 30 zmes, v mojom prípade max grip, teda čo najviac gripu. Predné koleso preferujem ako DH casing, prípadne, že idem na enduro, tam si dám kľudne aj double down, pretože je ten plášť trošku ľahší. Čo sa týka zadného plášťa, tam si dávam tvrdšiu zmes. Prečo? Keďže zadným kolesom častokrát brzdíte, čiže to koleso sa zasekáva, skôr sa aj šúcha. Keď jazdíte ešte po nejakých kamenných trailoch, tam sa dokonca tá guma až vytrháva z toho plášťa, čiže skôr si ten plášť ojazdíte a zničíte. Predný plášť mi vydržal celú sezónu, alebo takmer celú sezónu, skôr tam boli zodraté tie bočné štuple, je to najmäkšia zmes, a zadných plášťov som vymenil, keď si tak spomeniem, asi 7 alebo 8. Takže tam určite, keby som mal tie zadné plášte z mäkšej zmesi, asi by ich bolo určite cez 10. Napíšte mi dole do komentáru, aké plášte preferujete vy, aké zmesi, aké bočnice, akého výrobcu a hlavne, ako často ich meníte, koľko ich miniete za sezónu. Vidíme sa na budúce. Čaute.